Aj tento rok vás Televízia Lux pozýva sledovať priamy prenos charitatívneho hokejového zápasu štyroch mužstiev katolíckych kňazov a reholných bratov. Zápas sa tento rok uskutoční v Detve na zimnom štadióne. Tým reholníkov, zastrešený konferenciou vyšších reholných predstavených na Slovensku, znova nastúpi proti diecéznym kňazom z Banskej Bystrice, Košíc a zo Spiša. Vyzbierané peniaze pôjdu na podporu sociálneho zariadenia v Detve. Sledujte športový prenos Televízie Lux v sobotu 8. februára od 14:00.